Dobrý deň, moje meno je Roman Feder. V muzikáli Producenti hrám režiséra. To bola vždy moja túžba byť režisérom, tak teraz to zahrám. A navyše je to výzva, lebo je to režisér, ktorý je inak orientovaný. To znamená, že väčšinou režiruje iné divadlo, ako potom sám urobím. A je tam úžasná vec, že si môžem skúsiť zahrať aj postavu v tom muzikáli Divadlo na divadle trošku Hitlera. Je tam úžasne veľa hudby a atmosféra na skúšanie je taká priateľská, výborná. Myslím si, že sa podporujeme a že to bude dobré a každý deň sa teším na tie skúšky, tak aj keď teda režisér je na nás dosť veľký raz a začína mať na mňa zvláštne nároky, ktoré som nečakal, ale tak snáď sa to nejakým spôsobom dá do poriadku a potom to už bude fajn. A veľmi sa teším na prácu s pánom choreografom, pretože ja mám v krvi tanec, preto som na rozdiel od iných hercov študoval balet 5 rokov, nie 4 roky na VŽMu, takže dúfam, že to bude môcť teraz patrične zužitkovať aj tu v tomto muzikáli. Začína šaj, už začína šaj.